Minulý mesiac, teda ešte v mesiaci októbri, našom vydaní, jednom teda z vydaní rubriky Monitor, ste spomínali, že sa pripravuje vypílenie väčšieho počtu množstva stromov na území práve mesta Žarnovice. Hneď začiatkom novembra sa tak aj stalo, ešte v tejto chvíli pravdepodobne ešte všetky nie sú vypílené na, ešte na sídlisku a tak ďalej, ale to nám porozprávate vy. A napriek tomu by som chcel povedať, že sa objavili kritické názory aj teda na internete a tak ďalej. Skrátka, asi ľudia neboli informovaní, alebo jednoducho povedané, nelezie im to do hlavy, prečo keď tie stromy tam rastli, ja neviem, 100 rokov, prečo zrazu museli odísť z tohto sveta. Takže samozrejme preto tento rozhovor a teda poďme sa do toho zahrýznuť dopodrobna. Teda prečo ste museli toľko stromov, lebo nejedná sa o pár stromov, ale toľko stromov a zdravých, veľkých, storočných stromov vypíliť? Mesto sa vlastne rozhodlo pre výrub týchto stromov nie len tak z rozmaru, že sa nám nepáčili tie stromy. Z takého vizuálneho vonkajšieho hľadiska tie stromy vyzerali byť pekné, že vlastne sú v dobrom zdravotnom stave, že sa nič nemôže stať, nemôžu ohroziť buď cestnú premávku alebo občanov. Ale v poslednom období aj v televízii zaznamenávame správach, že počas nejakých mimoriadnych udalostí sa vyvrátil strom, spravili, čo tie stromy spôsobili nespočetné škody, nielen na majetku, ale aj ohrození života. Tak sme sa teda rozhodli, že vlastne tieto lipy dáme posúdiť, lebo my nie sme nejakí odborníci, aby z vizuálneho alebo z toho vonkajšieho pohľadu sa nám aj zdali, že už nie sú v celkom dobrom zdravotnom stave, ale chceli sme byť presvedčení o tom, či tie lipy ešte spĺňajú nejaké kritériá hľadiska statickej stability, či vydržia ešte nejaké roky, alebo už bude nutné ich dať vypíliť. Preto mesto Žarnovica maj tohto roku vlastne si objednalo u Lesníckej fakulty Technickej univerzity vo Zvolene u špecialistov, ktorí sa vlastne zaoberajú arboristikou, lesníckou fitopatológiou, ochranou rastlín a stromov, aby nám vlastne spravili nejakú odbornú expertízu a vypracovali nejaký posudok o zdravotnom stave týchto stromov. Tak sa aj stalo. Priebehom mesiaca máj, jún tu boli priamo z Technickej univerzity, pomerali. Boli to podrobné merania, analýzy, mali sondy, meracie prístroje, ktorými vlastne brali aj vzorky znútra s kmeňom, lebo my vlastne dovnútra toho stromu nevidíme. No a vlastne na základe týchto podrobných meraní a analýz vypracovali odborné posudky. Tieto odborné vlastne posudky žiaľ nám teda potvrdili to, o čo sme sa vlastne báli, že tie stromy nie sú v dobrom zdravotnom stave a až by som povedala vo veľmi nepriaznivom stave a u ani jedného z toho hodnotených stromov nebol zaznamenaný taký priaznivý zdravotný stav bez závažnejších prejavov poškodení. Čo im bolo vlastne? Takže vlastne každý z tých hodnotených stromov javilo silné známky poškodenia. Ten vlastne dendrologický posudok obsahuje vlastne každá strana je vlastne jedna lipa a vlastne z tej lipy je vyhodnotená vlastne tabuľka. V tej tabuľke, že akú známku to alebo stupeň poškodenia má a na záver vlastne bolo odporúčané, že či tu ten strom treba odstrániť alebo nejako len ošetriť alebo nejak dať do poriadku. No bol nejaký strom, ktorý teda povedali na základe posudku, že teda nechať a dá sa to vyriešiť takto? Vychádzali tam len dva stromy, ale bolo nám povedané, že do budúcnosti tak, možno pár rokov ani nie tie stromy dopadnú tak ako tie ostatné. Čiže vlastne tie peniaze, čo by sa dali, dajme tomu do ošetrenia, to sú vlastne nemalé finančné náklady, jasne. Tak o pár rokov by tak či tak museli tie stromy, by nesplňali už vlastne tie kritériá. No a vlastne stav týchto líp špecialisti vlastne nazvali za nezvratný. Čiže no boli tam čo početné. Tam teda v tej nejakej výrokovej správe, čo všetkým tým stromom písali, že čo im je? Sú napadnuté nejaká? Áno, bolo tam písané, že jednak, že sú silne napadnuté hnilobou, sú tam
huby, biotické škodce ako hmyz, ktoré vlastne spôsobuje rozklad toho dreva. Takisto samotný vek stromov tam je písaný. Koľko mali tie stromy v priemere teda? Či to tam vek stromov nie je, len spomenúte, že samotný vek stromov to, ale oni už vedia z toho priemeru toho stromu, že... Koľko? No ja som na začiatku povedal, že 100 rokov tam stáli, ale to som samozrejme len... Ale tak tých 80 by už aj mohli mať. Preto sa pýtam, že či viete konkrétne, určite, presne teda, že... Určite, majú vysoký vek, mali určite. No a takisto aj napríklad stanovišné podmienky nevhodné boli, čiže pôsobenie emisií, podmáčanie. A takisto je antropogénna činnosť človeka, čiže mechanické poškodzovanie kmeňa koreňového systému. No a nakoľko vlastne tieto lipy rástli v tesnej blízkosti frekventovanej cesty, tak vlastne je tam, alebo bolo riziko ich statického zlyhania v prípade nejakej neprijatnej udalosti, buď silnejšie výchrice alebo nejaké kalamite, že by mohli tie lipy padnúť, alebo by konáre sa odlomili a mohli by spôsobiť nielen majetkové škody, ale aj vlastne na životoch. No, no sú tam aj hneď pri ceste všade vlastne okolo tej cesty sú aj domy súkromné, takže tam nejde len o samotnú cestu, ale teda aj riziko práve poškodenia tohoto majetku. Kedy ste teda pristúpili k tomu, a teda myslím k tomu spíľovaniu, a o koľko nakoniec tých stromov sa jednalo a teda koho ste oslovili, čo sa týka samotného? No, takže vlastne ten posudok, ktorý bol vypracovaný začiatkom júla tohto roku. No, tak sme sa teda rozhodli, že vlastne tie lípy vlastne dáme vypíliť v jesenných mesiacoch. Tak sa aj konalo, bolo to začiatkom mesiaca november. Vybrali sme si vlastne dobrovoľný hasičský zbor, nakoľko tí mali aj dobré strojové vybavenie, aj vysokú plošinu, lebo dosť to bolo náročné vlastne dávať tie stromy dole. Takisto je však blízko je cesta hlavná, takže museli tam vlastne aj korigovať to všetko, takže... Ale bolo to veľmi dobre spravené, rýchlo, neboli tam žiadne zdržania, takže myslím, že to dopadlo dobre. Vypililo sa 13 lí do mnej časti, na ulici Partizánskej pod Samaritánkou a potom ešte 4 lípy tak v hornej časti tak pred tými staršími bytovkami, čo sú tam tie dve bytovky pod bývalým nábytkom, teraz elektrom, terajším. Čiže a tam zostal vlastne nejaký strom ešte? Boli tam 4 lípy, tie vlastne sa aj vypílili. No a namiesto nich vlastne plánujeme potom aj už náhradnú výsadbu, ale s tým, že sa tam vysadia stromy tak, ktoré narastú do výšky 2-3 metrov. Prečo? Takisto sa tam nachádza blízko cesta, takže už nie je vhodné pri ceste vlastne sadiť stromy vysokého vzrastu. Aj to niekto odporúčal, hej, že by sa nemali sadiť? Áno, odporúčila nám to Banskobystrická správa ciest. Takisto sme mali stanovisko aj z dopravného inšpektorátu so žiarom nad Hronom, že vlastne stromy už vôbec nie sú vhodné ako na výsadbu popri frekventovanej ceste. Z toho dôvodu sme teda zvolili alternatívu, že namiesto tých vypílených líp vysadíme živý plot vtáčieho zobu, ktorý tak nejak akože oddelí tú cestu od blízko je Klakovský potok, takže bude takým izolantom a vyššie, kde sú pred tými bytovými domami, tak tam by sa dali ešte riešiť, lebo tam je to tak oddelené tým chodníkom, takže za tým chodníkom by sa vysadili stromy nižšieho vzrastu. Je toto, ja som na začiatku spomenul, že toto je len jedna časť takéhoto takéto vypilovacej akcie, nazveme to v meste, ale viem, že ešte sa malo, alebo možno už je aj po, vypilovať ďalšie stromy na, neviem, či na sídlisku, alebo v inde v meste. Na sídlisku, na Klakovskej ulici sa vypilili 4 stromy, 2 borovice a 2 smreky. Takisto aj na tieto borovice bol vykonaný dendrologický posudok, ktorý žiaľ tiež potvrdil, že borovice neboli v dobrom zdravotnom stave. Dokonca u jedného stromu, že ako keby niekto vedome a vlastne chcel zlikvidovať strom, bolo tam evidentné, že mu tam niečo polievali alebo tak ten kmeň stromu, aby vlastne vyhnil. Takže aj vlastne činnosť človeka, hej, niekoho mal záujem vlastne toho stromu sa zbaviť, takže
A na tom bol ten dendrologický posudok vykonaný, takže tieto dve borovice a ešte dva také tenké smreky. Tie vlastne nemali dobré podmienky naraz, takže to boli v priemere možno nejaký 15 cm teda obvode. No. Takže. A tie prečo teda vyzerajú teda, keď sú len také nemali tenké? Dobré podmienky na, hej, nemali dobré podmienky, lebo tam vlastne je viacero ihličnatých stromov a museli sa vlastne, aby vznikol priestor pre ďalšie stromy, tak tieto dva sa vlastne vypílili, aby mohli rásť ďalšie stromy. Takže. Predpokladám, že za tieto vypílené všetky vypílené stromy pravdepodobne budete vysádzať aj ďalšie. Áno, už som vlastne spomínala, bude monitor, alebo už bol monitor, kde som spomínala náhradnú vysadbu, čiže ešte tejto strany roka dúfam, že počasie nám to dovolí, by sa mali vysadiť dva stromy na detskom ihrisku na Mierovej ulici, by to mal byť javor červený, potom pri základnej škole Prania Kráľa, tam by mali byť vysadené tri okrasné čerešne, živý plot s kríkou, 80 kusov a takisto ešte pri verejnom detskom ihrisku by sa mal vysadiť živý plot s 200 kusov táčieho zobu. No a určite mesto plánuje na rok vysadbu stromov, takže není to len pri tom vypilovaní, ale určite nám záleží na tom, aby vlastne mesto bolo zelené a aby tu vlastne rastli stromy a kríky. Máte do budúcna možno už teraz v hľadáčiku ešte nejaké stromy, ktoré sa minimálne budete musieť možno o rok, alebo skôr, alebo neskôr zaoberať takýmto spôsobom? Ako vypílenie, myslíte? Áno, áno, že už teraz viete, že asi nesplňajú tieto stromy niekde. Zatiaľ nie. Tieto lipy to boli také v najhoršom stave. No, možno ešte dáme posúdiť aj druhú stranu. To je už Majová ulica. To je vlastne v centrálnej mestskej zóne, kde je vlastne parkovisko. Takže vlastne pri parkujúcich autách sú ešte lipy. Takže ešte tie vlastne dáme posúdiť a budeme vidieť, aký je ich zdravotný stav, alebo vlastne aké budú aj finančné prostriedky, takže budeme vidieť. Ale určite chceme vlastne aj výsadbu aj v druhej strane Klakovského potoka na tej Majovej ulici. Ale už z takých stromov, ktoré by narastli tak 2-2,5 metra do výšky. Aby nebol potom problém s ich starostlivosťou v vyššom veku. Lebo s takými už dospelými stromami je to dosť ťažko ich dávať do nejako tvarovať, už je problém tam. Takže a čo by sme mohli teda vlastne na záver odkázať tým, ktorí rozprúdzujú také rôzne debaty, že či to ozaj bolo potrebné a že či nebolo iné riešenie a prečo zrazu museli tieto a prečo takto radikálne a podobne. Takže ozaj to bolo treba, ako skúste vysvetliť, že ste si to teda nevymysleli, ale že teda. Tak mesto Žarnovica určite to nerobilo s pocitom, že vlastne my chceme dať dole, že nám tam prekážajú, sa nám nepáčia. Vlastne my sme preto vlastne dali urobiť aj ten dendrologický posudok, aby sme vlastne vedeli, akom sú v zdravotnom stave. A my nespochybňujeme odbornosť týchto špecialistov, takže sme sa spoláhli na nich a nechceme si vlastne zobrať za zodpovednosť, keby sa niečo vážne stalo, hej, že by spadla tá lipa a by náhodou mohla spôsobiť nielen majetky na, teda škody na majetku, ale ohroziť životy napríklad aj tých prechádzajúcich motorových vozidiel, tých vodičov. Takže nemôžeme si to zobrať presne na zodpovednosť, tak sme to potom takto riešili. Potom by sa zase vyrojila ďalšia skupina ľudí, ktorá by kritizovala, že prečo ste nekonali. Presne, no, takže. Presne. Čiže aj z tej strany by sme určite boli bombardovaní, atakovaní, hej, že prečo to bolo tak, prečo to je tak. Takže. No je jasné, že laickej, v tomto prípade laickej verejnosti, lebo tak nevedeli, čo a v akom stave sú, tak je im to ľúto. No tak samozrejme je to pochopiteľné, že sa ozývajú. Ten strom akože z toho vizuálne, z toho vonkajšieho pohľadu vyzerá, že je zdravý. Veď práve. Hej, nikto to nevie takto posúdiť. Ale preto vlastne na základe toho sme si dali tých špecialistov, aby nám oni aj tými meracími prístrojmi, aby sme odobrali tie vzorky, aby sme presne vedeli určiť, akom sú v stave tie lipy. Mrzí nás to, zbytočne, že boli v takom stave, akom boli, ale
No, mali už asi aj svoj vek a no, boli v takéto preferovanej časti, ktoré... Pôsobili tam však prach, exhaláty, výfukové plyny, otrasy, takže... Otrasy a korene pod cestou pravdepodobne a podobne. No. Veď aj práve kvôli tomu tento rozhovor, aby ste to teda mohli verejnosti vysvetliť. Takže ja vám ďakujem za tieto informácie. Ďakujem.